Ivan Donič je mladý človek, ktorý vyrástol v detskom domove. Aj preto vníma citlivejšie problematiku okolo nenarodených alebo odložených detí. Myslím, že ľudský život má vyššiu hodnotu, aby skončil niekde vo vreciach, ak to mám tak nazvať. Každý život, ktorý zachránime, tak bude pre mňa veľkým plus a veľkou takou cenou útechy, že tento koncert mal zmysel. Ivan sa rozhodol, že výťažok z koncertu pôjde na linku Hniezd záchrany. Prevádzkuje ju občianske združenie Šanca, ktoré pred 10 rokmi založila Anna Ganamová. Za toto obdobie sa podarilo umiestniť Hniezda záchrany v 20 slovenských mestách. No, za toto obdobie 10 rokov sa podarilo zachrániť 46 detí, z toho 33 sú úspešne adoptované. Ďalšie deti, k 6 deťom sa vrátili ich vlastné matky, 4 sú v detských domovoch a ostatné sú v pestúnskej starostlivosti. Do hniezd záchrany odkladajú deti mamičky, ktoré sa ocitnú v zlej životnej situácii a netrúfajú si samé sa o ne postarať. Deti tak dostávajú šancu na život. Občianske združenie založilo v roku 2005 aj linku Hniezd záchrany. Mamičky sa môžu zavolať kedykoľvek. Skúsené pracovníčky im poradia, ako majú konať a kam sa majú obrátiť, aby situáciu zvládli. Vlastne na tejto linke im dokážu poradiť, usmerniť a vlastne aj usmerniť na určité pracoviska určitých ľudí, ktorí dokážu v takýchto situáciách pomôcť. Čísla na linku Hniezd záchrany sú umiestnené na všetkých hniezdach záchrany na Slovensku. Začiatkom roka ich tam spolu s motorkármi umiestnila Anna Ganamová. Od roku 2005 sa vlastne na základe tejto linky podarilo odhovoriť, zdať sa teda svojho dieťaťa. Nemalo desiatok žien. Príprava koncertu trvala pol roka. Pomohli najmä miestne farnosti. Konzervatoristi z občianskeho združenia Ars Evite hrali bez nároku na honorár. Pravdou však je, že Prievidžania o koncert veľký záujem neprejavili. Škoda. Vyzbieraná suma 51,92 eur pôjde na fungovanie linky Hniezd záchrany. Aj napriek nízkej účasti verejnosti organizátor koncertu svoju snahu nevzdáva. Deti sú dar a proste ja budem robiť všetko preto, aby som tie nechcené a nenarodené deti ochránil, ak to bude v mojich silách, a proste snažiť sa im pomôcť čo najviac.